A potom ich poslal mne. Však áno. Drahý. Drahá. Myslela som si, že si bol s inou ženou. Chcem veriť tej svojej rozprávke. Prepáč mi. Aj ty mi to prepáč. Mal som za tebou prísť skôr. Láska. Čo sa stalo? Sme tu. Ako to? Len výstup. Čo sa deje? Už si to predsa zistila, nehraj to na mňa. Adnan. Všetko najlepšie. Narodeniny mám o týždeň. Veď preto. Chcel som, aby si mala darček v ten deň doma. Vítajte, pán Adnan. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Čakali sme na vás. Prosím. Poďme. Tak poď. Vyber si. Alebo nie si spokojná. Chcela si iný darček. Ďakujem pekne. Tak vyberaj. Čakám od teba dobré správy. Dobre, skúsim to zariadiť. Dôverujem ti. Vopred ti ďakujem. Daj za mňa pusu malému. Dám. Odchádzame naraz? Dobrý deň. A vy kam? Idem domov. Boli ste krátko. Stačilo, nechcem byť na príťaž. Vlastne ja nemám rada veľa ľudí. Chýba mi môj